Acolyte epizóda 6. Poďme si to celé rozobrať v tomto videu, čo vám mohlo uniknúť, nejaké detaily, easter eggy, referencie, či už aj nejaké teórie o tom, čo môžeme čakať ďalej. A na konci sa pozrieme na moje dojmy ohľadom toho, ako sa mi páčila táto epizóda a ako sa mi páči, kam seriál zatiaľ smeruje. No a začneme klasicky rozborom. Čiže na začiatok tu máme túto planetu, kde sa nachádza Kaimir z Oshou a píše sa, že je tu neznáma planéta. Čiže asi to bude dôležité, keď len tak neprezradia meno nejakej novej planéty a bude to hrať nejakú väčšiu rolu. Ľudia si myslia, že hlavne pôjde o planetu Ahto, ktorá je z epizódy 8 The Last Jedi a bol tam Luke vo vyhnanstve. Nachádzal sa tam prvý jedajský chrám. Je možno, že si to via toto miesto poznali už dlhú dobu, takto ešte pred epizódou 1 a schovávali sa tam počas pravidla 2. Takže to je jedna možnosť, ale ja tu mám ešte druhú možnosť, čo za planetu by toto mohlo byť, a to planeta Baldemnik, ktorú môžeme poznať z legend do začiatku knižky Darth Plagueis. A je to práve planeta, kde boli tiež takéto ostrovy a hlavne nachádzal sa tam vzácny kov Cortosis. A bol tam Darth Plagueis Start Tenebrusom, mohli sme to vidieť teda na začiatku knihy, ako som spomínal. A mohla by to byť aj táto planéta a možno by to nejako setupovalo návrat buď Plagueisa alebo jeho majstra Tenebrusa. Kaimir odhaluje svoju minulosť a spomína už, že bol dokonca bývalý Jedi, ale mňa zaujíma, ako to, že ho nikto nepozná a že ani Saul ho nejako nespoznal. To podľa mňa budú musieť vysvetliť, či Kaimir len nejako blafuje alebo či fakt bol Jedi, lebo toto ma veľmi teraz zaujalo, ale nejako veľmi to nerozoberali. Mei dáva droida Pipa do tovarenských nastavení a áno, s tým dizajnom droida to pôsobí, ako keby si človek dal len mobil do pôvodných nastavení, ale tak to bolo u droidov, keď sa im chcela vymazať pamäť. Vernestre je zle z hyperpriestoru, príde jej znepokojivý a to kvôli jednej katastrofe, ktorá bola práve v High Republic knižkách. No ja verím, že jej citlivé vnímanie sily spôsobuje, že cíti nejakú úzkosť a necíti sa úplne najlepšie počas cestovania v hyperpriestore. Na Coruscante môžeme vidieť aj tohto Selkata, čo je práve rasa, ktorú poznáme z hier Knights of the Old Republic. Kimir povie, že chce moc z dvoch, čím odkazuje na vetu z epizódy 3. Áno, celkom kontroverzná veta, ale hlavne odkazuje na pravidlo dvoch, pretože chce pokračovať v línii Darth Bane'a. Taktiež nám Kaimir vysvetlí, že jeho helma z Cortosis neslúži len na ochranu proti svetelným mečom, ale aj ako senzorická deprivácia, kde sa sústredila na silu. A to aj doplňa ten fakt, ako Solo vypovedal v minulej epizóde, že kvôli tej maske mu nedokáže prečítať myšlienky. Vernestra použije na Koufare jej svetelný meč, ale čo je zaujímavé, tak je to svetelný bič a ten vidíme presne prvýkrát v hranej podobe. Je to koncept, ktorý poznáme už z legend, a áno, funguje to presne tak, ako by ste povedali, že to funguje. Toto je všetko pre nejaké tie easter eggy, poďme sa pozrieť na teórie, čiže ako prvé tu mám teóriu, ktorú som spomínal už minulý týždeň, že Mei a Osha sa teraz vymenia strany a je to už oveľa viac možné, pretože Osha sa viac nakláňa k tej temnej strane sily, ešte nevieme úplne ako Mei, ale Osha určite. No a naznačil som aj v rozborovej časti, že Tenebrus a Plagueis by sa mohli vrátiť, ak by táto planeta bola Baldemnik z knižky Darth Plagueis. A ja by som dával určite možnosť, že jeden z nich sa určite ukáže v seriáli, pokiaľ si teda nevymyslí nejakú novú postavu, čo pochybujem. Už nám bolo prisľúbené, že tento seriál bude zameraný aj na tých záporákov, hej, a dostanú nejaké motivácie a podobné veci. Čiže už by bolo asi na čase, keďže nás ďalší týždeň čaká 7. predposledná epizóda, aby nám vysvetlil nejaké väčšie motivácie Sithov v tomto období a to, ako operujú. Poďme sa pozrieť na moje dojmy z tejto epizódy. No ja vám poviem na rovinu, ako táto epizóda bola to nuda. Nebolo tu nejako veľa momentov, čo by ma extra bavilo, bola to proste taká veľmi nútená expozícia. Aby som nekreudil, epizóda mala pár highlightov. No tak spomeniem tu Sola. Sol bol úžasný tento týždeň, pretože videli sme tam viac emócií z jeho strany, ako smútil za Jedi'mi a toto nezobral na ľahkú váhu, lebo je to fakt tragédia. A ja sa nedivím, prečo v tej situácii ani nevycítil, že Mei sa infiltrovala na loď na miesto Oshi, pretože emočne bol proste úplne inde. Čiže toto bolo výborne zahrané, áno, za toto veľký palec hore. Taktiež Kaimir bol fascinujúci, ale mal kúsok málo priestoru a bol niekedy aj príliš vágny. Niektoré veci by ma zaujímali oveľa viac a už by sa mohli na to konečne sústrediť, lebo mňa to najviac zaujíma na tomto seriáli.
No a čo sa týka nejakých negatív, tak ja stále nechápem Mei a Oushu. Ako Oushu už kusok dokážem pochopiť, ale stále aj cez to, že prišla o kamarátu, sa chce pridať k tomu Sitovi. Ja neviem, nie som si úplne istý, pretože vyzeralo to, že s Jackie a Yordom mala aspoň nejaký ten vzťah a neviem, čo teraz plánuje, ale tak to bude ešte objasnené, čiže to nedávam ako nejaké veľké mínus. Ale čo bol presne plán Mei, to úplne nechápem. Ona nechala jej sestru Oushu na pospas tomu Sitovi kľudne aj na smrť v lese, aj keď tú sestru chcela chrániť a znova sa k nej vrátiť, bola schopná sa vzdať Jediom kvôli tomu, aby bola späť s jej sestrou Oushou, ale zrazu sa na ňu vykašle a infiltruje sa na loď Sola. Chcelo to pôsobiť strašne divne. Hej, potom tam ide zahlásiť do nejakého núdzového volania či čo, ale Sol ju omráči. Ono je to dosť také čudné a neviem úplne kam smerujú touto linkou a nie som úplne fanúšik Mei v tejto epizóde. No a musím povedať, že Jediovia už tutlajú asi príliš a musíme nastaviť si nejakú hranicu, kedy to ešte dáva zmysel, pretože áno, nejaké malé stretnutia by sa dali ututlať, pokiaľ nejde o nič také veľké, ale myslím si, že stratu niekoľkých Jediov si už proste v chráme všimnú a toto sa nedá len tak ututlať, čiže musia prísť s nejakým lepším vysvetlením. A tempo epizódy je také všelijaké, ako ono sú to strašne krátke epizódy, aj táto epizóda je krátka ako minulé týždne, lenže teraz mi príde, že sa celkom ťahla, ale tak v zlom. Hej, že sme tam mali veľa expozície a sa to proste občas ťahlo. Je to celý len taký setup a ani nie nejaký poriadny setup, len reakcia na udalosti z minulých epizód a taká fakt, že relatívne malá a nič sa tu veľké neplánuje napríklad na také finále. A ja úplne neviem, čo od toho čakať. Seriál má aj veľmi divné konce, to tu podotýkam dosť často a tu tiež končíme divným cliffhangerom, by sa dalo povedať. A ja neviem, toto ma nejako extra nebavilo. Ja nehovorím, že to bola katastrofa, to určite nie. Len to bolo také nudné, o ničom, neviem, niečo tomu chýbalo, nejaká zábava. No čiže, hej, to si ja myslím o tejto epizóde. Boli tu nejaké menšie veci, čo vyčnevali aj v dobrom samozrejme, ale inak celkom nič moc, ešte aj keď si to porovnám s tou úžasnou minulou epizódou. Inak chcel som sa ospravedlniť, ak by som náhodou mal taký vykrečaný hlas. Je leto, mám vykrečané hlasivky, čiže to asi k tomu patrí. Dúfam, že to bude dobré v ďalších videách. No a ešte jedna vec, podcast tento týždeň nebude. Podcasty robíme každý týždeň o nových epizódach seriálu, ale tento týždeň to bohužiaľ nevyjde, pretože budem na dovolenke, čiže nebude sa to stíhať. Ale ďalší týždeň si rozoberieme dve epizódy naraz, čiže máte sa na čo tešiť. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za podporu lajkom, komentom, odberom, zdieľaním pre ďalšie podobné Star Wars videá. Ak ma chcete finančne podporiť, tak môžete cez YouTube členstvo. Týmto ďakujem členom za finančnú podporu. No a my sa uvidíme na budúce, majte sa a nech vás sila sprevádza.